No, skúsime to? Tak, poď. Nemala som to, nestihla som. Ale videla som, môžeš. Výborne. Výborne. Zatiaľ 4 rany, 4 si dal. Poď, Ziggy. 5 rán, 5 si trafil. Tu prvú som 6. Už aj Miláčik, počkaj. 7, 7. 8. Opa! To nič, poď, ešte jedna. 10, dáš ešte jeden? Dobre.